Tak, ak chceš vedieť niečo o Márii Terezii, ideme na internet a na Wikipédiu. Takže, takto vyzerala Mária Terézia, teraz si prečítame o nej niečo. Bola to jediná žena, ktorá vládla na českom tróne. Na uhorskom tróne bola treťou poslednou ženou v dejinách. Jej celý titul bol Mária Terézia, cisárovna Svätej ríše rímskej, nemeckého národa, kráľovna Uhorska, Česká, Chorvátska a Slavónska, arcivojvodkyňa Rakúska, vojvodkyňa Parmy a Piacenzy, veľkovojvodkyňa Toskánska. A krstný otec, povie Dudu. Ešte som čítal o Ludovitovi Štúrovi. Dobre. Velislav Štúr. Ludovít Štúr bol najvýznamnejší predstaviteľ slovenského národa, života a vedúca osobnosť slovenského národného obrodenia v polovici 19. storočia. A ešte Ludovít Štúr spravil spisovnú slovenčinu. A zrazu začal Dudu skákať po klávesnici ako po panákovi. A dokým vyťukal Rastislava Štefánika. Milan Rastislav Štefánik bol slovenský štátnik, diplomat, politik, organizátor, vojenský letec, brigádny generál ozbrojených síl Francúzska, astronóm, fotograf, vedec a vynálezca. A krstný otec, povie Dudu. Chcel by som vedieť, kde bola korunovaná Mária Terézia. Dobre, tak pôjdeme. Koniec.